Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska sa spolu zahráme Poppy Playtime. Neviem, čo to je a neviem, čo tu mám robiť. V tom sa čo mi neuteká. Čo to je? Neviem. Kam mám ísť? Jaká kazeta. Jak mi buguje hra. Vidíte to? Ne? Ideme sem. Myslíte, že by tento vlak by mohol byť ten kód? Červená, žltá, rúžová, zelená? Ja mám výpadok pamäti, pardon ľudia, ale mám normálne výpadok pamäti, to zdyk ako to čo je. Dobre, červená, žltá, rúžová, zelená. Červená, žltá, rúžová, zelená. Mám to. O, nejaká kazeta. Dáme ju tam. Máme si ubežať. Playtime. Nejaký grepek. Tiež bolo to... večera som postratý, ja tu hrám horor. Dobre. Dobre, že vraj môžeme priťahovať. Okay. A toto asi bude ten grepek. Môžeme priťahovať veci. OK. Niekomu môžeš kvalitne utrhnúť hlavu, no super. Môžeš sa Spidermana urobiť? Áno, Spidermana urobíme. Thank you. OK. What's the time? Playtime. OK. Zoberieme si to. Máme... Bombardujeme celú izbu. Dobre. Nebudeme, dobre. A asi to tuto. A to aké sa tam... Aha, preskočiť. No do prdele tam nejdem. No do prdele tam nejdem. Aha. Zahýbe. Asi hen tam ruku. No dobrý. Pardon. Čo som to urobil? Čo bolo? Nejaký kľúče. Aha. A od čoho to je? Asi od tohto. Jej, áno. Dobre. Čo je toto? To čo bolo? Dobre, nekomentujem. Ideme. A sa to potiahnuť. To som nechcel rozbiť. Dobre. Asi toto. A čo mám s tým robiť? Aha! Toto máme prepojiť, OK. Kde je? Tak toto sa mi nepáči. Ja neviem, kde je. Tam je hôr! Tam je ruka. Sa to nechce ísť. Čo tu máme robiť?
Asi tieto baterky, okej. Ideme. Fakt sa bojím, kamoši, fakt sa bojím. Hej, poď sem. Ukradnem ťa. Dobre, ešte červená, modrá. Ne, červená. Dobre, červená. Posledná, kde si bola? Červená baterečka. To je cringe. Dobre. Kde je tá baterka? Šmeniacká baterka! Kde si? Sa nedostanem. Môže byť Spider-Man? Nemôže byť. Mohol by som nejako niečo streamovať, ale neviem nájsť tú baterku. Mohol by som ju nájsť. Dúfam, či otvorím. Neviem, kde je tá baterka, ja tú hodinu hľadám. Ne, hodinu, ne, ale... Začal to 7 minút. A, ja som furt nenašiel, ja som len tu. Neviem, aké to je dlhé, možno to bude na part 2. Kde ideme zatiaľ hentie dať. A možno mi aj nechýba ani jedna, lebo som blbý. No. Ja som vážne blbý. Mne sa zdá, že mám všetky. Ahoj! Nie som blbý, nechýba mi. On je vážne tu. Dávaj. Ideme na to. OK. Ideme ho tam dať a uvidíme, čo sa stane. OK. Ja mi mám na tú červenú ruku. Wow. Dávaj sem. Chcem ju. Idem dole. Daj sem. Dobre, mám 2 ručičky. Dobre, ty vole, idem však ty. Mám z toho strach. Asi sem, dobre. Ne, počkej, zle. Kde? Ma tuto je. Dobre. Ideme. Ideme niekde hore. Čo tu padla? A čo tu padá? Haló? Čo tu padá? Pomoc. Prosím, čo tu padá? Haló? Prestaňte.
power tam, okej. Ideme sa pozrieť, či tu... Aha, tu s niečím budeme mať urobiť, lebo tam asi bude tie power. Podľa mňa. Tam bude to power. Opakujem sa. Opakujúci papagaj menom Banana. Mr. Banana hrá Poppy Playtime. Mr. Banana. Asi komplikované to robím, ale nevadí. Máme to. Zlatá. Zabil som si nohy. Dostane sa niečo? Ježiš. Ahoj. Ja, asi to. Okej, asi to. Sa mi to tak robiť. Môže tam urobí. No to ju zožralo. Ľudia, viete, čo sa tu bude diať? Ja vôbec neviem. Je to na nejakého tohto šrotovacieho stroja. Ježiš, to je také. Trošku kutý. On to zožral? On to zožral. Ne, danke. Dávaj hračku. Poďme, hračku mi daj. Hračičku, ja chcem. Okamžite. Dávaj, dávaj. A pôjdeme do tej miestnosti a to je pre keby, že sa mali vrátiť už. Dobre. Dobre, ideme do nejakej tmy. Čo je do tejto šachty? Rýchlo, bež, šprintuj ma. Šprintuj, banana. Šprintuj! Asi sem. Idem niekde, šprintuj. Mr. Banana. Určite dajte like a odber. Šprintujem, čo najviac to ide. To čo je? Ne, Boogie. Tak sa voláš, že? Šprintuj! Natáčaj sa. Šprintuj. Čo teraz? Krabica! Ťahám. To čo sa stalo? Ja som vyklepaný. Ľudia. Ja som vyklepaný. Ľudia. Ja som stále vystrašený. On niekde tam padol. Ty vole. Asi sme to dali, ale ja neviem.
Asi sme to dali, kamoši. Mr. Banáni a Mr. Banánky sme to dali. My vlastne Mr. Banána máme, že sme mistrovia a všetko zvládneme. A že vlastne sme biznismeni. Haló? To, čo som robil? You opened my case. Čo? Koniec chapter jednotky, OK? Takže, ľudia na video to bolo všetko, bolo úplne všetko. Nezabudnite dať like a odber. A chcete stream, dajte 10 lajkov. A keď nedáte 10 lajkov, máte ešte šancu dať aspoň 10 odberov. Keď dáte 10 odberov, tak natočím stream. Urobím. A ďakujem, hra ma pobavila, je to moje prvé video. Čaute kamoši, majte sa, čau.